Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Dnes si pripravíme chutnú budapešťanskú nátierku. Takže na panvicu si dáme asi 30 g masla. Maslo si necháme spustiť. Do spusteného masla pridáme jednu malú cibulku. Ja som použila červenú cibulku, samozrejme môžete použiť cibulku podľa vlastnej chuti. Cibulu si opražíme do hneda. Za stáleho miešania samozrejme, aby nám cibula nezhorela. Do opraženej cibule dáme na kocky nakrájanú kapiu, buď jednu menšiu kápiu, alebo pol väčšej kápie a túto kápiu len prehrejeme jemne s tou cibulkou na panvici. Túto zmes necháme úplne vychladnúť. Medzi tým si vidličkou rozpasírujeme jeden hrudkový tvaroh, čiže 250 g. Pridáme 30 g masla obyčajného a toto maslo s tvarohom zapracujeme spolu dokopy. Ďalej pridáme za 2 lyžičky mletej červenej papriky a soľ a mleté čierne korenie podľa chuti. Opäť prepracujeme a do tejto zmesi dáme už vychladenú cibulku s kápiou a opäť zmiešame. Túto nátierku môžeme poprípade ešte dochutiť soľou a korením. A tu je výsledok našej dnešnej prípravy. Výborná, chutná, lahodná budapešťanská nátierka. Určite ju vyskúšajte. Takže ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.